Viste que le pasa la derecha, ale už sa postaví. Vidí, že už sa postaví. Paláci hľadá, nie? Paláci hľadá, no, to je dobré najvali, to je postaví. Ešte stále, človek má. Dá si sa a už si aj. Ja to len viem, že si chcela to postavil. Ja tak vyprávam, že ako ich kuríke na lovaci do piče. V živote som tam nebol. Raz som tam bol za myšou, keď sme robili jednu gamušáta spolu. To som tam raz bol. Pána, čo som išiel okolo, keď gamušátovi, keď som išiel z Amerikánu, všetky vysidelné roky. A jebu, a už či ma... No. Takýto chuj. Nech je ide oni. I kamarátky nech je idú pomôcť. Jebo. Ty hovado, toto vieš mať dobre, ale čo? To ho vylúčim do piči. O práca, tak, bola pekná na kamere. Ty hovado, toto vieš dobrý záber, kurva. Ty rolety som mal vytáhnuť. Ja to vidím dobre, nemám tam roleky. Však to môže vytáhnuť. Ale vidíš, nie? Počkaj, ja to pridvihnem ešte. Nie, ja vidím dobre. Ja to mám medzi rolekom akurát, ten objektív. Jak to mala? Ja to keď sa potom jeden robiť, čo sme mohli vidieť. No mala si mi jednu doma, som sa aj nastral. Mám vybitý mobil, vieš, tak som zvedavý. Už je na strane. Počkaj.